Drahí televízni diváci, srdečne vás pozdravujeme dnes z mestečka Strongsville, z parku v štáte Ohio a mojou dnešnou hostkou v relácii Spojený oceánom je pani Naďa Oroz. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Dnes sa ideme poprechádzať nielen týmto parkom, ale aj vašim životným príbehom, ktorý začal na Slovensku. Presuňme sa tam. Kde ste sa narodili? Narodila som sa v Prešove, na východnom Slovensku. Ako si spomínate na toto obdobie? Veľmi rada si spomínam na detstvo. Mala som šťastné detstvo, nemôžem sa sťažovať. Mala som veľmi prísnych rodičov, hlavne otca, čo si vážim kvôli tomu, ako som bola vychovaná a kto som vlastne dnes. To je taký veľmi silný odkaz, pretože prísnosť, keď je správna, tak naozaj prinesie veľa dobrého do života. Čo by ste vy na tom napríklad ocenili? Treba ukázať deťom, čo je dobré a čo je zlé. A keď náhodou niečo zlé vystrajú, tak mali by byť aj podľa toho... Aby zažívali následky. Áno, áno, následky, presne. Pretože to ich čaká vlastne v živote potom. Áno, áno. Lebo bez následok potom si nevedia vážiť ako dospelí. Skoro nič. Myslím, takže si, je to je... veľmi dôležité, áno. To je veľká pravda. Yeah. Čo ste si naopak vážili na mame? Na mame? Tak mama je veľmi calm. Ako taká pokojná? Pokojná žena, ktorá má svoje pravidlá, ktorá mala svoje manners, ako veľmi nás k tomu dovádza, aby sme boli slečni. Aby sme sa správali slušne. Veľmi, veľmi, vychovala z vás dámy. Áno, veľké dámy, presne. To si najviac vážim. To znie ako výborná kombinácia u vašich rodičov. Z detstva sa môžeme pomaly presunúť aj do takých tých neskorších rokov, možno puberty, školy. Na čo rada spomínate? Tak ja som mala celkom dobrý čas v škole. Veľmi som sa veľa neučila, aj na to, že som mala, napriek tomu, že som mala celkom dobré známky. Mala som veľa kamarátiek a kamarátov, hlavne chlapcov. Rada som hrávala futbol s chlapcami vonku, takže chodili sme do lesov, takže na to si veľmi rada spomínam. Mám rada prírodu všeobecne, takže mám veľmi dobré spomienky. Čo z tej slovenskej prírody ste stihli ponavštevovať a trošku zažiť? Hlavne Vysoké Tatry, Slovenský raj. Proste mám rada aj mesta, Bratislava hlavne. Ale v Prešove to bol môj najobľúbenejší taký večerný, večerná prechádzka pri fontánach a coffee shops. Myslím si, že mnoho našich televíznych divákov pritakáva, vie, o čom hovoríte, pozná aj okolie Prešova. Čo vás napríklad najviac naučila vysoká škola? Ani nie tak možno ako inštitúcia, ako skôr ten čas, ktorý ste strávili. Vysoká škola, ja som až tu chodila do vysokej školy, tam nie. A dokonca som si spravila až dve vysoké školy tu. No tak potom sa musím vrátiť trošku a povedzme si, ako vaša cesta viedla sem. S čím to bolo spojené? Tak bola som v folklórnom súbore Šarišan v Prešove asi okolo 8 rokov, s ktorým sme prišli do Spojených štátov v 1992 roku na tanečné turné, kde sme vystupovali asi mesiac a pol v rôznych mestách v Amerike, ale aj vo Windsor v Kanada. Začali sme v Chicagu a skončili sme v Clevelande. Aké to pre vás, ako pre mladú Slovenku, bolo prísť a zažívať tieto mesta, vystupovať v nich, tancovať v nich? Bol to veľký zážitok. Na to, že ja som vystupovala v rôznych štátoch v Európe, tak nebolo to až taká veľká zmena. Pre mňa to bolo normálne. Čiže to bolo vlastne len ďalší typ turné. Áno, ja som veľmi, ja sa veľmi pohodlne cítim na javisku. Ja som veľmi ako... Ste vo svojom živle, však? Ja, na javisku. Ja by som viac povedala, že som živšia na javisku ako v súkromnom živote. Rozumiem. Čo vás na tanci fascinuje? Ak sa to ťažko, dá vôbec vypovedať. Ťažko sa dá to povedať. Je to ako high. You get high. Je to veľké vzrušenie. Vzrušenie. Proste veľmi dobrý pocit, že robím niečo pre ostatných, ktorí sa z toho zabavia. Prinášate do sveta krásu, áno, pohyb. Áno. To je výborné.
No a vy ste sa teda ako sem pretancovali? Ako to turné pokračovalo? Tak skončili sme v Clevelande, kde som ja vlastne aj ostala. Predĺžila som si víza, naučila som sa angličtinu, išla som rovno na vysokú školu na tú angličtinu. Mm-hmm. Takže som sa vlastne naučila anglicky behom ani nie roka. Výborné. Tak som si urobila vysokú školu umenia, ako všeobecné umenie, väčšinou kreslenie, trošku aj maľovania. Takisto computer design. Mm-hmm. Takže všetko tak v jednom ste to mali. Potom som sa stala fotografkou asi na 7 rokov, tak som sa rozhodla, že mám viacej ambície, že by som aj chcela niečo iné robiť, tak som išla naspäť do školy, kde som sa stala cardiac sonographer, čo znamená, že skenujem ľudí s ultrazvukom na srdce. Wow. Yeah. Takže robím v nemocnici už asi 7 rokov teraz. Tak to je predsa len trošku iný typ umenia, ale stále je to niečo umenie. Je to umenie. Mm-hmm. Yeah. Ja to ľudské položím. Telo je asi najkrajší výtvor. Najkrajší takže a najťažší je. Mm-hmm, mm-hmm. Takže vrátim sa k tej svojej otázke, ako si na tie roky štúdia spomínate, lebo môžete približiť televíznym divákom, ako zažíva človek školu tu. Predsa len to školstvo je iné. Mm-hmm. Tak mám veľmi dobré spomienky na školu. Ja všeobecne sa rada učím o všetkom. Takže ja som, nechcem sa chváliť, ale bola som jedna z najlepších študentkov aj medzi americkými študentmi. Že našli ste v tom svoju vášeň takisto. Áno, áno. Proste veľmi dobré spomienky. Stretávali sme sa aj mimo školy na rôznych akciách, kde som hlavne tie prvé degree, kde som robila umenie, som takisto vystupovala na javisku ako v divadle a takisto aj v televízii trošku. Mm-hmm. Takže to pre vás nie je až také úplne nové. Áno, áno. Mm-hmm. Že bol to fun. Mm-hmm. Yeah. Pamätáte si na niekoho, kto vás tak v dobrom ovplyvnil, že bol taký dobrý role model, ako by to povedali, možno zo školy alebo aj potom z pracovných aj príležitostí? Jeden učiteľ, dvaja. Jeden učiteľ z televízie, mm-hmm. ktorý bol môj učiteľom televízie, tak povedal, že ty niekde dojdeš. Mm-hmm. Veľmi veril vo mne. Mm-hmm. A to strašne veľa spraví áno. Keď človek zažije, že v neho niekto verí. Áno. Mm-hmm. A jedna učiteľka kreslenia, kde som kreslila ľudské telo. Mm-hmm. To bolo najkrajšie a najťažšie mm-hmm. tvorenie, ale mm-hmm. veľmi, veľmi ma to bavilo. Mm-hmm. Yes. Je to také krásne svedectvo, keď my často na to zabúdame, že Boh v nás tak verí, že do nás vložil talenty a že my často zažívame skôr tú možno seba kritiku a že veci sú ťažké a pritom keby sme vedeli, ako nám on verí, tak sa pustíme možno do mnohých ďalších vecí. Áno, to je taká pravda. Mm-hmm. Ja tomu verím. Mm-hmm. Dobre, vy ste nám prezradili, do čoho ste sa pustili vy, určite toho bolo viacej. Mm-hmm. My ste spomínali, keď sme sa chvíľu rozprávali pred reláciou, že máte deti a že sa učíte aj od svojich detí a že aj vaše deti vás privádzajú k novým veciam. Áno. Tak rozpovedzme si trochu o nich. Tak deti vyrastajú v katolíckej viere. Od škôlky do 8. ročníka boli vlastne v katolíckej škole, mm-hmm. ktorú si ja osobne veľmi vážim kvôli tomu, že je to náročnejšie vzdelanie pre deti, mm-hmm. ako keby išli do tie obyčajné mm-hmm. školy. Takže by ste povedali, že ste vlastne zažili, že to katolícke školstvo tu malo veľmi dobrú úroveň? Áno, je na vyššej úrovni. Mm-hmm. To môžem povedať. To je dobré svedectvo. Sa vrátim aj naspäť k disciplíne, mm-hmm. k rozoznávaniu, čo je dobre, čo je zlé mm-hmm. v živote. A vážiť rešpekt. Mm-hmm. A rešpekt nie len Boh Ježiš, ale aj ostatných ľudí. Voči ľuďom. Áno. Mm-hmm. Mm-hmm. Vidno, že to v tých deťoch nachádzate a že ano. Oni vydávajú takisto svedectvo vďaka formácii a vzdelaniu. Áno, ktorej veľa sa od detí učím. Mm-hmm. Veľa. Kvôli tomu, že ja som vo viere nevyrastala, kvôli mm-hmm. našej vláde na Slovensku, ale veľmi, veľmi dobre sa cítim, že som k tomu došla a mm-hmm. že mám taký pocit, že niekde patrím. Uh-huh. A kde teda patríte? Presunieme sa do vašej farnosti. Áno, tak patrím do St. Joseph
farnosti vo Strongsville, kde chodíme do kostola každú nedeľu. Tam nie je ani otázka, či ideme dnes, či nejdeme. To je samozrejme pre nás. Že sa vám to stalo takým krásnym zvykom, ktorý je už pre vás prirodzeným. Rozpovedzte nám trochu o tej farnosti. Nie je to teda slovenská farnosť, ale vy nemáte problém rozumieť už anglicky tomu sa tam cítite ako doma. Sú tam nejaké aktivity špeciálne? Veľa aktivít, hlavne pre deti. Robíme si grilovačky vonku, máme rôzne hry pre deti, kde sa môžu spoznať deti aj z iných miest. Niekedy máme aj ako navštevníkov z iných miest, aj štátov, takže spoznať sa vlastne... Čiže žije to tam tak rodine, by sme mohli povedať. Ja, veľmi rodine, áno. K tancu sa predsa len ešte vrátime, pretože predsa vytvára veľmi veľkú časť vášho života a vy už v ňom nepôsobíte len ako tanečníčka, ale aj ako pedagogička. Áno. Rozpovedzme si túto časť príbehu. Keďže som sa rozhodla tu ostať v Amerike, tak vedúci súboru Lučina, tam Ivanec, sa rozhodol, že by bolo dobre, ak by som mohla začať učiť v súbore a pomôcť. To nebolo veľmi na dobrej úrovni, takže dostala som súbor na celkom dobrú úroveň, že mohla sa reprezentovať nielen v amerických štátoch, ale aj v Kanade a samozrejme aj na Slovensku, kde akurát sme sa vrátili zo Slovenska 14. júla, kde sme začali s Bratislavou, tak sme vystúpili na Bratislavskom námestí 5. júla na pamätných dní zahraničných Slovákov, čo bolo veľmi veľký zážitok pre naše deti. A takisto sme sa potom presunuli do Detvy, čo je veľmi známy folklórny festival, kde sme vystupovali 9. júla, kde doktor, pán choreograf doktor Fabišik postal veľmi, veľmi dobré číslo s rôznymi súbormi z iných krajín. Bolo nás asi 265 tanečníkov, alebo aj muzikantov, speváčok, takže sme vytvorili hodinu a pol program, ktorý bol úžasný. Určite stal za to. Určite stal za to, možno, že ho niektorí diváci aj zažili. V čom si možno najviac vážite ten slovenský poklad uložený vo folklóre ako takom? Je to cítenie v srdci. Proste všetko, čo ide od srdca, tak proste sa povedať, ale proste možno, to sa ukáže tak, ako sa má. Že je to taká tá autentickosť, ktorá sa potom následne vie dotýkať srdc možno aj iných. V čom by ste možno tanec prirovnali k takému bežnému životu? V čom vám možno aj taký váš život prípadá ako tanec? Tanec je ako, by som povedala, ako život na javisku. Proste ťažko sa to dá vysvetliť. Je to veľmi vzrušujúce, má veľký význam k tomu, že hlavne pre naše deti spoznať slovenskú kultúru. Veľmi sú hrdí na to, že môžu ukázať svojim kamarátom aj v škole, aj v kostole, že proste kde ich rodičia alebo prarodičia vyrastali a aké tradície mali. Pretože predpokladám, že máte v súbore aj slovenské detičky, ale zároveň aj napríklad, ktoré sú už tretia, štvrtá generácia, že už vedia len o svojich koreňoch. Áno, je to pravda. Máme deti od 3 rokov až po dospelosť. Krásne, tak to je taká široká paleta. Áno, široká paleta. Aj charakterov. Áno. To asi vytvára vašu prácu nielen zaujímavou, ale aj náročnou. Tak... Je to náročné, ale ja som si už tak zvykla, že je to proste radosť. Čo vás možno na tej práci najviac fascinuje? Najviac by som povedala to vzrušenie v deťoch. Že to vlastne chcú robiť. Je to pre nich veľká vzácnosť. Proste ja rada robím s deťmi, o ktorých viem, že to chcú robiť. Je to veľká rewards pre mňa. Že je to pre vás odmenou. Odmena, veľká odmena, yes. A čo naopak, aby sme to nevykreslili len v dobrom, je možno také náročnejšie, s čím sa treba popasovať, keď sa človek venuje takto deťom? Tak
Najnáročnejšie je vlastne to, ak sa majú učiť slovenské pesničky niektoré. Mm-hmm. Proste vysvetlím, aké majú meanings, ako mm-hmm. význam, že o čo vlastne ide, aby sa do toho aj trošku vžili, mm-hmm. aby to bolo viac prirodzené na javisku. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Takže... My sme trošku propreskakovali aj v tej Amerike, tak k tomu vášmu príchodu sem sa chcem vrátiť preto, aby som sa mohla spýtať, čo si možno pamätáte, že bol pre vás taký príjemný kultúrny šok a naopak možno aj taký, taký nepríjemnejší. Tak príjemný kultúrny šok, ja by som povedala, že najviac ma tu priťahuje tie veľké možnosti. Tu sa dá vlastne urobiť hocičo, môžete... proste sa zaujímať o iné oblasti v života, iné zamestnania. Proste je tu veľmi veľa možností a to mm-hmm. ma strašne priťahuje. Mm-hmm. A šok je taký, že nie veľmi príjemný, že všetko je tu ďaleko od seba. Mm-hmm. Ľudia sú viacej ako samostatní. Tak izolovaní. Izolovaní. Mm-hmm. A proste bez aut sa tu nedá ani žiť. Mm-hmm. Takže všade treba sadnúť do auta a mm-hmm. ísť. Takže ja som mala rada na Slovensku tú blízkosť, tú, že sme sa všetci dobre poznali, sme sa stretli v meste, porozprávali sme sa. Mm-hmm. Proste ja som vždy chodila do mesta pešo. Veľmi málo ako autobusom alebo autom. Proste rada som mala tú blízkosť, tie coffee shops a mm-hmm. proste... život. Mm-hmm. Aj nočný život hlavne. Keď ste už prešli sama na Slovensko, tak sa spýtam ešte, čo vám z neho chýba okrem kaviarničiek a blízkosti. Tak najviac mi chýbajú tí moji starí kamaráti a hlavne zo súboru Šariša mala som veľmi veľký zážitok z toho. Mm-hmm. Tam som vlastne vyrastala moje teenage years. Mm-hmm. Vlastne, že tam som sa naučila veľa. Mm-hmm. Takže mm-hmm. to mi najviac chýba, ale ináč našla som si aj kamarátu aj tu a mm-hmm. rada sa vracam na Slovensko a vždy sa stretneme, mm-hmm. keď tam prídem. Takže... Mm-hmm. Ako často sa vám možno darí chodiť na návštevu? A niekedy som chodila každý druhý rok, až pokiaľ som nemala deti. Tak potom som... chodievala tak každý tretí, štvrtý rok a teraz som, posledný krát som bola tak po 7 rokoch. Mm-hmm. Takže mm-hmm. to najdlhšie bolo. Mm-hmm. Určite ste si našli tu veľké zázemie a veľkých kamarátov, mm-hmm. alebo teda dobrých priateľov. Čo možno z tej mentality ľudí tu mm-hmm. v tejto časti Ameriky, kde ste vy v štáte Ohio, si tak ceníte na ľuďoch? Tak cením si dobre srdce, že chcú dať. Nie všetci, ale dosť veľa. Možno hlavne, taká štedrosť? Štedrosť. Mm-hmm. Hlavne v tej katolíckej rodine by som mm-hmm. povedala, že sme veľmi, veľmi si spolu pomáhame aj mm-hmm. v ťažkých chvíľach, takže je. Mm-hmm. Proste cením si to. Mm-hmm. Je tá farnosť takisto taká, že ľudia musia prichádzať zväčšuje vzdialenosti, alebo je to skôr už také lokálne? Skôr je to lokálne. Mm-hmm. Yeah. Čiže to predsa len ešte viacej vytvára tú atmosféru rodiny. Áno. Však. Mm-hmm. Mm-hmm. Čo naopak, ste si možno vďaka tomu, že žijete medzi Američanmi alebo aj medzi inými národnosťami tu, začali viacej vážiť na tej slovenskej mentalite, na tom slovenskom spôsobe života? Acceptance. Ako, mm-hmm. jak by som to povedala, neviem, jak to... Také prijatie, že vedia prijatie, Slováci dávať? Prijatie, že proste non-judgmental. Mm-hmm. Že nesúdia tak rýchlo. Nesúdia, mm-hmm. ja. Mm-hmm. Takže... Rozumiem. Vo vašom príbehu ste spomenuli, že pre vás je katolícka cirkev ako domov takým čerstvým novým domovom. Mm-hmm. Tak mi nedá sa neopýtať, že čo zatiaľ na tej vašej ceste vás tak najviac zaujalo alebo fascinovalo? Tak najviac ma zaujal stories in Bible. Mm-hmm. Proste veľmi, veľmi som bola prekvapená s určitými vecami, ktoré mm-hmm. Boli overwhelming. Mm-hmm. Ako, že sa vás to tak veľmi dotýkalo. Áno, áno. Mm-hmm. Je to
Páči sa mi stories, ako čítanie v každom, mm-hmm. v každej nedele, mm-hmm. čo robíme. Proste z každého sa niečo naučím a aplikujem to v svojom osobnom živote, mm-hmm. s rodinou. Mm-hmm. To ste veľmi pekne vyzdvihli, že vlastne story, ako teda príbeh, je mm-hmm. pekný formát, pretože mm-hmm. dokáže prehovoriť k nášmu srdcu takým zvláštnejším spôsobom, však? Mm-hmm. Mm-hmm. To je pravda, je. Mm-hmm. Takže asi zohráva veľmi veľkú úlohu aj kňaz vo farnosti. Áno. Čím vás možno obohatil kňaz, čím je pre vás požehnaním práve v tejto farnosti? Je to veľká autorita pre mňa. I'm looking up to mm-hmm, the priest. Že k nemu tak vzhliadate? Áno, áno. Mm-hmm. Samozrejme, sú veľmi priateľskí. Môžeme sa aj porozprávať osobne, aj mimo kostola. Takže mm-hmm. keď nie, sú nejaké problémy, že mm-hmm. treba vyriešiť, alebo ak mám osobné problémy, tak je to pekné sa takto osobne porozprávať. Mm-hmm. Je to dobrý pocit. Mm-hmm. Je to asi výborné, že je to také svedectvo, že viera nie je vytrhnutá z reálneho života, nie. Vsadená len do kostola, mm-hmm. ale naopak, že preniká do každej oblasti života. Áno. Mm-hmm. A tancom aj túto poslednú časť našej relácie trochu zakončíme, pretože my sme už takisto mali hostia v našich reláciách, mm-hmm. Milana Straku, ktorý sa zase v oblasti Detroitu tancu venuje. Tak sa chcem spýtať na to, ako tu slovenské komunity spolu spolupracujú. A my máme veľmi dobrú spoluprácu. Stretávame sa asi dvakrát, trikrát do roka na iných akciách. My v Clevelande ako Lučina súbor robíme gala program, kde si pozývame aj iné skupiny z iných štátov, hlavne ako Milan Straka z Detroitu, čo je sesterský súbor zo Prešovom v Šarišane. Mm-hmm. Takže na druhý týždeň ideme spolu na Pirohy festival, čo je blízko Chicaga. Áno. A takže tam vystúpi Šarišan z Detroitu, naša Lučina a takisto súbor z Kanady. Mm-hmm. Takže urobíme si asi dvojhodinový program mm-hmm. spoločný a ľuďom sa to nesmierne páči. Mm-hmm. Veľmi si to užívajú. A hlavne tie pirohy. Vracia ich to asi určite v spomienkach aj na Slovensku mnohých, ktorí tam možno už dlhé roky neboli. Áno. A určite ja mám z toho, ako sa hovorí, husiu kožu už tu, čo ešte to zažívajú ľudia, ktorých sa to dotýka, pretože ich to vracia domov, by sa dalo povedať. Áno. Keď spomínate pirohy, nechýba vám tu slovenské jedlo? Veľmi mi chýba slovenské jedlo. Vyrastala som na dobrom jedle, hlavne chlieb, čerstvý chlieb a hlavne makovníky sú moje najobľúbenejšie. Takže predpokladám, že keď sa dostanete na Slovensko na festival, tak práve toto je tam pre vás veľkým potešením. Áno, áno. V detve som si dala. Čo naopak, učíte to napríklad jesť tu ľudí, že Američanom predstavíte pirohy? Američania majú veľmi radi pirohy. Mm-hmm. Takže máme tu pár ľudí, ktorí vedia robiť pirohy od scratch, jak som povedala, od začiatku. Celý ten proces. Áno, celý proces. Naozaj takže homemade, ako je, by povedali homemade, tu. Áno, je to veľmi, veľmi dobrá pochuťka pre všetkých. A čo naopak, keďže vždy to tak porovnávame, tieto dve krajiny, si užívate z jedla tu? Ja sa snažím neveľmi jesť je fast food, by som povedala. Ja sa viacej držím tých organických vecí, ako jednoduché jedla, šaláty a zelenina, ovocie, proste jednoduché mesa, ryby. Mm-hmm. Takže ja nie som veľmi na tie originálne americké jedlá. Mm-hmm. No. Ale asi ani nie sú všetci tak, ako niekedy možno na Slovensku alebo v Európe. Všetci. Majú ľudia ten predsudok, že Amerika sú všetci na fast foode, nie je to pravda. No, nie je to pravda. Mm-hmm. Vy ako tanečníčka asi viacej ešte oceňujete ľudské telo ako dar. Áno. A vnímate, že sa on treba dobre starať však. Áno. Mm-hmm. Boh nám dal krásne telo, treba sa o neho starať. Myslím, že raz sa budeme zodpovedať, ako sme sa len dobre starali, takže mali by sme sa asi viac. Máme len jedno telo na celý život. Mm-hmm. Presne tak. Po všetkých tých rokoch, čo ste strávili tu a všetko, čo vás obohatilo, čo ste sa naučili, čo by ste možno odkázali ľuďom, ktorí žijú na Slovensku? Máte niečo neprestať také? Veriť. Mm-hmm. Veriť hlavne, že Boh má pre každého určitý osud. A netreba sa, by som povedala, stresovať na každej maličkosti. Treba to vidieť ako väčší obraz, že aj v tmavom tuneli je svetlo na konci. Mm-hmm. Yeah.
A možno niekedy asi to najťažšie, že keď nevidíme celý ten obraz, vedieť počkať na ten ďalší áno, krok. Áno, áno, be patient. Uh-huh. A moja možno posledná otázka v tejto relácii by bola, či by ste odkázali mladým ľuďom, aby cestovali? A aby spoznávali iné krajiny. Je to veľmi dôležité. Kvôli tomu, že veľa detí sú narrow-minded, čo znamená... Že majú taký možno úzky záber, úzky ako hľadie na svet. A keď človek začne cestovať, si ten záber rozšíri a vidí viac čistejšie, more clear. Vy ste si takisto váš záber rozšírili a vidíte čistejšie, našli ste cestu a domov aj v katolíckej cirkvi a boli ste ochotná vydať o tom svedectvo aj pre našich televíznych divákov, čo si veľmi vážime a veľmi vám za to ďakujem. Ďakujem pekne. A ja vám veľmi pekne ďakujem. A vám, drahí televízni diváci, z tohto krásneho podvečerného parku prajeme ešte krásny zvyšok dňa.